Voľby do Národnej rady Slovenskej republiky sa blížia. Volebné miestnosti sa otvoria v sobotu 29. februára a my sme preto pre vás zisťovali tie najdôležitejšie informácie. Zúčastniť volieb sa môžu občania Slovenskej republiky a pred samotným volebným dňom je dôležité, aby bolo dodržané moratórium. Voličom je teda občan Slovenskej republiky, ktorý v deň volieb dovršil 18 rokov veku života. Volebné moratórium začne plynúť teda 48 hodín pred konaním volieb, čiže to o 27. ráno o 7. hodine. Aktuálne sa o hlasy voličov uchádza 25 politických strán. Tento počet sa však do dňa volieb ešte môže zmeniť. Zatiaľ žiadna strana nestiahla svoju kandidatúru, ale samozrejme v prípade, že tak jednak strana urobí, alebo budú odvolaní niektorí kandidáti, respektíve sa zdajú kandidatúry, tak prostredníctvom ministerstva vnútra okresné úrady budú informovať obce a tie zase okrskové komisie a volič sa to všetko dozvie v miestnosti okrskovej, kde bude voliť. Každý občan Slovenskej republiky, ktorý dovršil 18 rokov, má právo si vybrať spomedzi 25 stran jednu, ktorej odovzdá svoj hlas. A môže využiť právo maximálne 4 krúžkov, 4 prednostné hlasy, čiže môže zakružkovať 4 kandidátov na tej kandidátnej listine príslušnej strany, respektíve hnutia alebo koalícii. Ak by sa stalo, že zakružkuje viacej ako 4, čiže 5 a viacej, tak na tieto krúžky sa neprihliada, ale hlas tej strany, respektíve teda koalícii, zostane a platí. Aby bol priebeh volieb do Národnej rady Slovenskej republiky bezproblémový, prebiehajú školenia osôb z okrskových komisí. Jedno z nich sa uskutočnilo aj v priestoroch Novomestského kultúrneho strediska. Toto školenie prebieha tradične ako vždycky. Je to školenie pre predsedov, podpredsedov, zapisovateľov okrskových volebných komisí, ktorí teda potom majú na starosti to sčítanie tých volebných hlasov na obciach a mestách. Bude preberaný zákon, podľa ktorého sa tieto voľby vykonávajú, takisto potom štát spolupráci so štatistickým úradom tých bude informovať o sčítaní, o zápisniciach, ako sa vyplňujú, ako sa pridelujú tie prednostné hlasy, aby sa neurobila žiadna chyba a všetko bolo v súlade so zákonom. Volebné miestnosti sa teda 29. februára otvoria o 7. hodine ráno a svoj hlas budete môcť odovzdať do 22:00. David Cvitač, Televízia Pohoda.